Prosím vás, vy ste policajt? Áno. Chcela by som podať trestné oznámenie na jedného nechutného uchyláka. Čo sa mi stalo? Doplatili ste na vašu perverzitu, ambite sa. Mali by ste vyhľadať odbornú pomoc. Čo toto trepete do čerta? Ako perverzitu, ako odbornú pomoc? Keby som nebol lekár, normálne mám jednu švihnem. Adam, chceme tým len povedať, že by ste naozaj... Hej, haló, pomôžem vám nejako? Michal, tebe čo sa stalo? Počkajte, vy sa poznáte? Áno, že to je Mišo Kopriva, to je bývalý kolega, tiež bol policajt. A teraz ste... Som detektív. Dobre, ale čo sa ti stalo? Ja neviem. Pamätám si len... Najal ma istý pán Huba, aby som sledoval jeho manželku. Odviezol som sa na jej adresu. Vyliezol som na jej balkón a... Veď to ste vy. Vy ste ma zhodili. Nasadil ma na vás váš muž a vy ste ma zhodili. Môj muž? Poďte, dáme ju na posteľ, poďte.